večer. My sme samozrejme vedeli, že čo nás čaká samozrejme na Bohemke, mužstvo, ktoré hraje trošičku iným rozestavením, jak väčšina mužstiev v lige, čo samozrejme dia určité komplikácie v určitých fázach hry. Po druhé, víme, že hodne biehavé mužstvo, ktoré dokáže kombinovať, dokáže využívať rýchle protiútoky a boli sme si vedomi, že to je vlastne ten zápas, ktorý sa vlastne má hrať na podzim, s tým, že samozrejme výsledok nevedel predpokladať nikto, ale bolo to vlastne z toho psychologického hľadiska vlastne opačne, že musíme vlastne dobíhať ten zápas, ktorý pokud by sme na podzim zvládli, tak sme samozrejme vytvárali iný tlak vlastne na iných súperov, kde ten náskok náš by bol 4 body po dnešnom zápase, ako vidíme, tak sme sa vlastne dostali do opačnej pozície vlastne, že máme nejaký zápas před sebou, ale samozrejme predpoklad je, že ten zápas musíme zvládnuť, takže z toho dôvodu som rád, že sme ho zvládli. Zápas hodne bojovný, hodne samozrejme s tým, že hráči Bohemky nenechajú klid našim hráčom na balóne, dobre dostupujú, takže dochádzalo vlastne z oboch strán dosť veľkým, alebo dosť šťastným chybám, nevinúceným stratám balónu. Ja som rád, že sme samozrejme dokázali našu šancu využiť a bolo mi škoda, že nedokážeme dať druhý gól, ale dokázali sme Bohemku držať relatívne na dištanc od našej brány, aj když samozrejme chodili centre, ale tiež sme si dokázali uhlídať a na konci ten zápas samozrejme zvládli.